Nebeský Oče, ja prichádzam dnes pre Teba a ďakujem Ti za Tvoje zaslúbenie v prísloviach 3.4, ktoré hovorí, že nájdem priazeň a dobrú povesť v Tvojich očiach a v očiach ľudí. Pane, prosím ťa o Tvoju božskú priazeň v každej oblasti môjho života, v mojom vzťahu, v práci, v službe, v každodennom chodení s Tebou. Pomôž mi kráčať v integrite, múdrosti a pokore, aby som odrážala Tvoje svetlo. Nech Tvoja priazeň otvára dvere, ktoré nikto nemôže zatvoriť a vedie ma k väčšiemu cieľu. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem a ja vyznávam, že som sa stala človekom, ktorý sa cíti dobre. Ja vyhlasujem, že Božia priazeň ma obklopuje ako štít a ja kráčam v Božej múdrosti a získavam si priazeň nielen u Boha, ale aj u ľudí. Otvárajú sa mi dvere príležitostí a ja vstupujem do nových úrovní požehnania a prielomu. Môj život odráža Božiu dobrotu a ja som svedectvom Jeho milosti. V Ježišovom mene amen.